akváriu, ani sa mi nechce veriť, že teraz tak vedľa seba sedíme, že ťa konečne vidím naživo, lebo ja som tvoja veľká fanúšička už od toho veku. Som na takú hrivu, ja my som sa dotkla, ale sa bojím, či ti nepoškodím nejakú kučierku, však sám vidíš, že jak to mám. Je la fuente del actor. Muy bien, la fuente de Adi, no me toques los cojones, un fortego. Ja som Viktor, že vraj slovenský Denzel Washington. Dobre, na Slovensku si ready, si pripravený? Počuj, ja mám vážny stres z toho, že vypadnem ako prvý. Toho sa najviac bojím a tak som začal rozmýšľať. Tá Adela je v tej porote a ja som počul, že ona má na mňa celkom slabosť, tak tu by som mohol mať vybavenú z tej poroty, že nejakú tú desinu. Len aby som nevypadol ako prvý, ja to nepotrebujem vyhrať. Ja sa ti musím priznať, ja som to prišla vyhrať. Vieš, ja mám v sebe unikát a to je jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Dobre, to ešte vytlačíme dajaké letáky. Pred kultúrákom v Kešmarku zrobíme guláš, klobásky rozdáme, nie? Či to je normálne? Je. Na východe je. Na východe je. My na východe držíme spolu. Musíš aj ty upratovať, aj prať a vysávať. A ešte riady umývam dokonca doma. No ale tie tréningy, to je nehovorím, počúvať, taká drezúra. Inak, tento si počul? Všetci majú radi New York. Iba Denzel, Washington. Dobrý zek. Nezdá sa ti, že všetci sa to nejako sťažujú, koľko musia trénovať, aká to je drina. La tango y la rumba y el carto, o de balcho en ti, en contigo es cancerés, contigo, ha? No a ešte ten koleník som ti chcel povedať, Janko, všetci, že jaký tanečník, ja takisto mám tiež skúsenosť. Už akože posunul som sa ďalej, ďalší ročník bol super, a ďakujeme pekne. Vieš, lebo moja netier, ona sa vyjadrila, že proste ty si pre ňu celým, aký si, aj rozlohou celou svojou, aj ochlpením, ty si pre ňu vlastne zosobnením dokonalého muža. Takže či by si tam so mnou nemohol niekedy proste skočiť, len tak pozdraviť. Možno aj takedy na kavičku, či by sme nezašli, alebo tak ani nemusíš mi teraz nedať povedať, vôbec nemusíš. Napríklad k národkám, že by si s ňou sa prešiel po meste, že či by si mohol. Hola, mi amor. No vas a creer lo que me está pasando. Todo el mundo ha venido a sentarse aquí al lado mío y se pone a hablar conmigo en eslova, como si entendiera un carajo, no entiendo nada. Baby, ya voy a casa. Sí, los mejores chocolates de este joven que ya te los voy a traer para ti. Si es que no me los acabo ya primero. Ok, mi amor, un besito.